Volám sa Jozef Patrovič. Prichádzam z Prievidze. 18. júla budem mať 77, dve sedmičky. Ďaká Bohu v plnom zdraví, tak si spievam. A čo zaspievate pred porotou, aké piesne? Teraz mám naspievanú O Sole Mio Origina. A čo vás motivovalo prihlásiť sa do tejto súťaže? Fanúškovia a faninky. Máte veľa fanúšikov? Veľa a veľa detí. Lebo ja idem do televízie nielen kvôli spevu, ja tam mám poslanie a oveľa dôležitejšie ako je spev. Poslanie pre deti, zdravie deti. Moja priorita je ozdraviť Božiu prírodu a ozdraviť životné prostredie od toxínov. Toto je moja priorita. A veríte si v postup? Áno, keby som si neveril v postup, tak som tu niet.